dnes tu sedí osoba, ktorú ja poviem relatívne, ale všetko je relatívne dobre poznám, no, lebo je to Renča, skrátka. Renča, svokra, ahoj! Ahoj. Ahojte. Ahoj, ahoj. Ty si dobrá svokra? To sa musí žiadavky opýtať. Ale, ja, tak, ale máš nejaký odhad. Ja si myslím, že áno. Áno, zasa nedostane k slovu, keď budem ja hovoriť. Inak áno, hej. No. Inak podľa mňa medzi vami, akože, a to teraz budem lichotiť tebe, Renči. Samozrejme. Lebo, a tebe som dlhé roky lichotil veľmi, že medzi vami nie je dramatický vekový rozdiel, ne? 10 rokov. No. Inak to je svoj, lebo medzi mnou a svok... Počkaj, tak to sedí. Medzi mnou a mojou svokrou... Ty, ja neviem, či nie je len, že 10 rokov. No veď 10. Alebo možno 12. Čo tak vychádza, keď máš 10 rokov mladšiu partneru, alebo partnera. Áno, aha, sa to... tak to sedí. Tak to sedí. Milujem túto matematiku. Perfektno, tak vy ste kamky tým pádom. Ale áno, ale takým, vieš, akože ja tam vždy ten rešpekt nejako určite, cítim. Vieš, že ja nikdy nebudem tak variť piecť. Vieš, to je... Jednoducho, tie návraty do šale sú... tie návraty do šale... Vieš, to ten Viktor skrátka... Áno, veď nikto zaňuje. Nevie navariť tak ako maminka. No, asi áno, to je pravda. Ako moja? No, pravdu povedať. Už ste zjedli ten koberec? Ešte nie. No ale poďme k tej tvojej funkcii. To je relatívne nedávna vec. Ty si bola normálne, to je taký zvláštny názov, ona bola inštalovaná. To sa tento pojem inštalácie je bežný hocikde, alebo je to taký evanjelický pojem vlastne? Neviem, či aj v iných cirkvách to je, ale teda u nás je to bežný pojem, keď sa uvádza niekto do funkcie. Je to vlastne úvod do funkcie, akejkoľvek je to, že inštalácia sa tomu hovorí. A bola si inštalovaná v Nitre, naozaj vo veľkom, veľkom kostole, bolo tam neskutočne veľa ľudí. A teraz, keď si povieme to, že generálna dozorkyňa, už si to veľakrát vysvetlovala, ale vždy to bude najlepšie z tvojich úst. Aká je tam tá hierarchia v evanjelickej cirkvi? Kde si ty tam vlastne? No najvyššie. No najvyššie, že ty si strop. Sama si tam najvyššie. Nie, sme tam dvaja. Ako v evanjelickej cirkvi je to, že na čele každej nejakej úrovne stoja vždy dvaja ľudia ako predsedníctvo, ktoré tvorí teda jeden duchovný človek, ako farár alebo farárka, alebo biskup. A ten druhý je ako keby laik, neordinovaný, neduchovný. A to som teda ja. A to je finančne zaujímavé nejaká ako brutálne, profesia? Brutálne. Tak alebo vieš, cirkev, vieš? Áno. Peniaze, pozemky. Vieš? No ale evanjelická je tá chudobnejšia. Aha, áno, evanjelická je tá chudobnejšia. A tak nejaký pozemoček tam je, nie? Tak nejaký možno by sa našiel, ale určite taký len biedný na garáž možno. Vy vlastne nemáte ani ten celibát, čo? Nie. To je super inak. To sa mi ľúbi. Toto je výborné. Sajfa pôjde zhruba v tejto, tejto rovine to pôjde nie, stále. Nie, pozor, ja mám aj nejaký insight. Ty si prvá žena v tejto funkcii však. Áno, áno. To je tiež veľká vec, nie? Je to určite veľká vec, alebo teda zaujímavá, že je to ako prvá žena historicky vôbec na takejto funkcii. Tá história je aká dlhá vlastne u nás na Slovensku? No 100 rokov ako samostatnej evanjelickej cirkvi na Slovensku, ktorá vznikla teda po prvej svetovej vojne. Predtým to bolo v rámci teda Veľkého Uhorska, ale myslím, že tam ženy neboli a už vtedy. A z tých všetkých význaní to augsburské, to je to najlepšie? Určite áno. A dobré, títo evanjelici sú stredy, to sú jak židia, sebavedomí, to sa mi ľúbi. Ja mám židovskú krv, to znamená, ja môžem toto. Je to super, a Ježiško mal. No, a Ježiško mal, veď presne. To sa tam stále všetko od toho odvíja. No a keď hovoríme o tom, že je to teda funkcia rovnocenná tomu duchovnému človeku, ale tak ty si tiež duchovná vo svojom prežívaní. Áno, ale myslím ako keby farár, že ordinovaný. Tak, tak ty si neordinovaná. Ale aj toto, že Sajfa sa pýtal, že to je finančne zaujímavé, ale ty to robíš úplne zadarmo, nie? Či ako je to? Či neviem, či sa o tom môžeme, nemôžeme rozprávať? Môžeme sa rozprávať, je to odmeňované, ale takou teda skôr symbolickou čiastkou, nie je to nejakou manažerským platom, ako by teda sa možno očakávalo, alebo sa myslelo. Jasne, a čo teda robíš? Lebo viem, že keď prídeme na návštevu, takže bola som hentam, boli sme tamto riešiť. Stále sa niečo rieši, to je napríklad čo? No, ten dozorca, či teda generálny, alebo ktorýkoľvek iný, má skôr na starosti takú tú hospodárskú oblasť, alebo tú organizačnú, ekonomickú, a ten duchovný, teda ten farár, má skôr tú pastorálnu alebo tú duchovnú, akože rozvoj takej misie. Inak toto podľa mňa máte dobre vymyslené, lebo to je akože doktor je vždy najhorší šéf nemocnice. Hej, lebo vlastne presne, že ten duchovný človek má kázať, má proste hovoriť ovečkám, čo ako majú robiť a ako sa majú správať v živote. A niekto to musí manažersky podkuť, aby sa to celé nerozsypalo. Áno, áno. Takže takto to máte vymyslené. Dobre, super, super. A dobre, a chápu tí duchovní, keď tým povieš, dobre, chlapci, dievčatá, no, ale túto potrebujeme trošku rozpočty, nejde to takto, toto by sme mali, skúsme toto napríklad predať, alebo áno, to rozumejú. Starý orgán.
Klarionet. Stačí nám synťák. No. No, kúpte si synťák. Ústnu harmoniku, niečo mi pošetríme. Väčšinou áno. Hej. Ako sú, aspoň teda ja mám tú skúsenosť, že väčšinou boli takí, ktorí teda dali na tú radu tých možno ekonomických alebo tých organizačných nejakých ľudí alebo poradcov, tých dozorcov, alebo teda aj iní laici sú tam, nie len teda dozorcovia, že skôr sa nechajú teda ako keby inšpirovať, alebo teda súhlasia s tými návrhami. Ako ja mám tú skúsenosť aj teraz na generálnej úrovni, aj predtým, keď som bola na distriktuálnej, takže teda obidvaja biskupy boli teda dôverovali mi v tomto, v mojich rozhodnutiach. A vy tiež uznávate pápeža? Akože rešpektujem. Akože rešpektujeme ho ako významnú osobnosť, ale nie je to... Nie je to šéf, nie šéf, je to váš šéf. Církvi. Chápem. Evangelické. A kto je tam ten najvyšší teda? No, celosvetovo. Ale, aha, a celosvetovo nie je tam nejaký styčný bod? Nie. Tiež sa mi to páči toto. Uh-huh. Inak toto je veľmi, veľmi zaujímavé. Teraz premýšľam aj nad tým, ja som sa som čítala jeden rozhovor s tebou, kde v podstate je aj taká doba, keď myslím si, že aj v tej katolíckej cirkvi príchod pápeža Františka je taký refresh, trošičku určite. Taký, že nejaký iný pohľad a trošku to nejako osviežiť a aj tá evangelická cirkev ako keby trošičku bola vždy viac možno na nejak... Progresívnejšia. Normálne progresívnejšia určite na 100%. To, ja som pozor, birmovaný katolík, hej, aby bolo jasné a teda aj s židovskou krvou, to znamená, že v tomto, uznávam vás, ja som na svadbe mal Ondreja prosredníka. No. Dobre, tá otázka bola... Áno, prepáč. Tá otázka bola, že či je v tvojom záujme, ak sa nebavíme teda len o tých ekonomických veciach, práve aj šíriť nejaké takéto PR tej cirkvi. Určite áno, lebo myslím si, že je čas výjsť ako keby z kostolov a dnešná doba si vyžaduje inú formu. Uh-huh. Aj zvestovania toho evanjelia, akože inou formou nejakou, nielen tou tradičnou v tých kostoloch, pri kázaniach, lebo hlavne pre mladých ľudí, ak teda nechceme ich stratiť alebo o nich prísť, tak je potrebné hľadať inú formu. Uh-huh. Modernejšiu, adekvátnu 21. storočiu. Aké teda internetové záležitosti využívate vy, aby ste boli naozaj... Alebo iné formy. Alebo aj iné formy, iné formy, aby ste boli progresívni. No, ako si povedal, že tá korona tomu veľmi asi prispela, že sa začali proste streamovať veci z kostolov, keď teda nebolo možné chodiť, keď boli zavreté kostoly, aj teda nebolo možné sa stretávať vôbec. Čiže bolo to streamovanie, aj dodnes niektorí farári stále prenášajú tie prenosy zo svojich bohoslúžieb, aj keď teda sú ľudia v kostole, napriek tomu robia live prenosy, aby tí ľudia, ktorí nemôžu z rôznych dôvodov prísť, tak aby mali tú možnosť sledovať. Môžu byť evanjelickí farári aj na Instagrame? Jasne. Určite môžu, aj sú. Aj sú však. Určite áno. Ty si? Nie. Dobre, lebo nesledujem ťa, takže dobre. Tak si si vydýchol, že ty ma nesleduješ. Že v rodinách je to dnes už asi povinné, nie? Že áno, sa navzájom sledovať. Dobre, ale to je spôsob technológie, ako byť prístupnejší, ale keď ide o ten obsah, tak aj ten obsah asi by mal byť teraz adekvátne streamovateľný, aby to zachytila tá, povedzme, nechcem to nazvať, mladá, ale taká otvorená myseľ. Že či v tom sa dá vôbec korigovať jednotlivých vašich farárov, aby hovorili nejakou spoločnou rečou? To sa vôbec dá? To je asi ťažké, že povedať im, že ako majú spoločnou rečou hovoriť. Je to individuálne, lebo máme farárov, ktorí sú naozaj otvorenejší, alebo nevnášajú do kázni toľko pátosu a proste... Alebo politiky. Prázdnych slov. Áno, a nepotrebujú sa proste tváriť dôstojne, lebo ja som farár a teda vy ma musíte len počúvať a nemôžete nejakým spôsobom reagovať na to. Čiže snažia sa takisto robiť nejaké bohoslúžby inou formou. Že nie je proste len tou tradičnou, alebo robiť nejakú kombináciu toho, že ja neviem, keď sú aj hudobné vstupy v kostoloch, že majú kapely a teda takouto zaujímavejšou formou, ako teda len ten klasický priebeh tých bohoslúžieb. Áno, my máme tiež taký iný prístup k tomu, lebo tu chrápe Saifov pes a teraz ten potlesk patril jemu, aby prestal chrápať. No, takže prepáč. Nechcel som dehonestovať, vieš, Božie slovo. De facto. Inak ty máš tiež Božie slovo? Nie, ty máš... Že keď hovoríš, tak to je Božie slovo? Nie. OK, dobre. A kto má Božie slovo? No tak veď predstavený cirkvi, nie? Keď hovoria, tak majú Božie slovo. To je laický. Áno, akože tak každý má... Chápem. Takže nemáš kostým nejaký? Kostým nie. OK. Inak, vidíš, to je zaujímavá otázka, pretože cirkevný... No, že musíš chodiť do roboty, lebo vy máte, evanjelici majú aj podľa mňa veľmi pekný, akože overalček, ako sa to slušne volá, že ten kabátec. Ako sa to volá inak? Ako sa to volá? Luterák.
Luterák. Luterák. Čierny, akože ten čierny odev, veľký je luterák a na tom sú tie biele tabličky. Áno, ja som chcel povedať mašle a to je dehonestujúce asi pravdepodobne. A ty chodíš do roboty takto? Nie. Nie. Ty chodíš normálne. To iba farári. Chanel kostým a ideš. Chanel nemám, no ale... Ale... Keď budem dlho pracovať v tej cirkvi, možno si kúpime v katolíckej, keby robila, by si mohla dovoliť Chanel, podľa mňa. Ja si áno, inak aj ministranti majú Chanel. Vy máte ministrantov tiež? Nie. Nemáte však? Nie. U nás si musí farár vystačiť sám. Aha, chuťatko. Preto môže mať ženu, aby mohla áno. Teda... Mm-hmm. Aj deti, aby porubiť. Mu deti pomáhali. Vy máte zakristiu? Áno. Máte, OK. No poď ďalej, lebo ty sa v tomto viac orientuješ. Áno, nie, tak ja som ministroval párkrát. Spoveď máte. Áno. Aj dávate rozhrešenie teda normálne? Áno, ale nemávame spoveď. Uh-huh. Teda je možná ako osobná spoveď, ale spoveď je vlastne ako keby verejná. Uh-huh. Že každý si to vo svojom vlastnom vnútri prežíva. Že je. Čiže nie je spovedelnica. Áno, nie je spovedelnica. Uh-huh. Takéto niečo, strašne málo toho majú. To kto ukrižoval teda Ježiša? Prepáč, nemali sme toto v tom. Lebo je to vlastne taká dlhodobá kriminálka toto. Nie. Ja myslím si, že bude Biblia trojka? Starý zákon, nový zákon, pokračovanie. To je strašne veľa postav. A tak ďalej. Dobre, ale k tomu sme sa ešte chceli vrátiť, že áno, ako si hovorila o tých iných priebehoch tých bohoslúžieb, lebo to sú bohoslúžby. Tak. To je tiež rozdiel. Služby Božie, tak? Áno, sú to služby Božie alebo bohoslúžby a v katolíckej cirkvi je omša. Mm-hmm. Ale omša je vlastne ten obrad toho ako keby premenenia, preto sa to volá omša. Celé. Vy máte omšové víno? Nie. Lebo nemajú omšu. Jasne, tak bohoslúžobné. Veľmi zelený. Služby Bože víno. Áno, je hociaké. Jasne. Ale biele. Tak, nie je červené. Aha, OK. To som chcela povedať, že nechodí do roboty, lebo to vlastne nie je tvoja robota. Ty máš aj akože robotu. Áno, ja mám aj normálne keby zamestnanie svoje vlastné. Aha, že toto je vlastne také akože hobby. Ale teda hobby, ale... Áno, je to... Poslanie. Také. Poslanie. Áno, áno. Mm-hmm. Pre mňa to je ako služba. No, dobre, a ja sa chcem do toho rodinného teraz dostať. No. Nie je ti trošku ľúto, že jeden z tvojich synov vlastne nejde nejakým spôsobom v týchto šlapajách a zhýralým životom aj nemanželským, aj manželským žili dosť dlho, no. Dlho, veľmi krátko. Veľmi krátko. Druhý syn teda žije v hriechu doteraz. No, a vidíš? No, takže nie je ti to ľúto, že sa nevydali týmto smerom? Akým? Takým náboženským nejakým. Ale počkaj, to zase je... No, čo je to vydať sa náboženským smerom? Zase povedzme si. No, neviem, či myslíš, že nerobia aktívne v cirkvi. No napríklad, že ty si vyšlapala chodníček a Viki mohol byť... A teraz číta správy. A mohol pekne kázať ľuďom. Ale vedie, to je kázanie. Aha, vidíš, to je pravda. Na Markíze o 19. Nie, tak dobre, mala si, veď chalanov ste tak vychovávali akože vo viere a ano. Doteraz oni vedia naspamäť všetky možné veci, ktoré teda súvisia s touto výukou, ale mala si ty nejaké očakávania, aby, ako by chalani mali fungovať v dospelosti práve v tejto súvislosti? Ako neviem teraz, že konkrétne, že aké očakávania, nemám nejaké konkrétne očakávania. Verím, že to, čo som im teda, alebo čo sme sa im snažili nejako vštiepiť, že to v nich zanechalo nejakú odozvu, alebo teda, že bude to mať odozvu možno v budúcnosti. Má, v živote. Akože že pre ten reálny život a možno časom aj pre tú službu v rámci cirkvi, neviem. Mm-hmm. OK, že možno sa tam dopracujú. Ale nemám akože vyslovene, že by som teraz chcela, aby oni išli toto robiť. Áno. Ani si nemyslím, že by je bolo správne ich nejako núčiť, že teraz by ste mali toto robiť, alebo mali by ste tu skúsiť kandidovať a nech vás volia niekde a tak, lebo proste u nás sa volí, my sme demokratická cirkev. Aha, to je ďalšia vec, vidíš? Áno, bola zvolená. Dobre, to nahrávaš. Dobre. A máš aj obľúbeného syna? Nie. Nie, nemáš, to je ťažko však. To je nie. Aj keďže ty máš dve deti, čiže ktoré je obľúbenejšie? No jasné, že je. Je? Nie. Ale podľa mňa by či povedal. Nie, je to ťažké. Akože táto rodičovská láska, to je ťažké, no. Ale tak aktuálne podľa mňa ty to máš tak, Sajfi, že to, ktoré viac spí, je obľúbené. Asi áno, je to také, že 50-50, ale je pravda, že akože na dceru som mám pocit, že citlivejší, je, že proste chalan, ty máš tiež dvoch chalanov. No, takže... mám dvoch chalanov, tam sa to áno, nedá toto. Áno, áno. Si nechcela dievčatko niekedy? Chcela. Nevyšlo. Ale nevyšlo, no. Ako Viki sa snaží. Snaží. Veď aj berie tie hormóny. Bol v tej tvoja tvár zde povedome, bol tam pár krát dievčatko, ale nebolo to asi úplne ono. Stále odchádzame od týchto tém, ale ty samozrejme môžeš vstupovať do tých našich súkromných, to sa budem ja potom o to snažiť, keď bude tvoja svokra hosťom. Ale my sme sa o tom rozprávali ešte aj v inom rozhovore, že dobre, toto je taká tvoja funkcia. Tá viera je pre teba dôležitá, ale ako ju ty máš nejak zosobnenú v tom tvojom bežnom živote, že v čom je to pre teba dôležitá súčasť toho tvojho, teraz nie toho funkcionárskeho? Ako je to pre mňa istota.
Mm-hmm. Je to v podstate najväčšia istota, ktorú mám, alebo ktorú vnímam, ktorú cítim. Mm-hmm. Takže ako ju cítiš, pardon, istotu v čo? Vo všetkom. Že všetko sa deje v tej akoby Božej vôli, hej? Áno. Okay? Mm-hmm. Áno, to mám tak podobne, musím asi, povedať. Asi, inak to je podľa mňa dobré, to si dobre definovala, že to je taká istota, takže ty asi pôjdeš do neba, čo? Vy máte tiež, luteráni majú, lebo my katolíci hovoríme, že nie, vy nejdete do neba. Vraj máte, ale máte iný vchod. Máme iným vchodom, možno pôjdeme. Môj starý otec zvykol hovoriť, že luteráni, že preto vznikli luteráni, lebo Luther sa chcel rozviesť. A to bol jediný dôvod, to bol veľký katolík. Hej. Mm-hmm. To bol jediný dôvod, on sa chcel rozviesť, nevedel žiť manželský život. Aj tak to intonoval. A že preto, ale to je asi hlúposť však. Asi áno. A hlavne tvoj starký žil v takom manželskom živote, že 100 metrov vzdialenú ženu zavolal, aby mu prišla chrbát poškrabať. To sú tí katolíci, katastrofe. Áno. A ideme teda k tomu, že ty riešiš tie aj majetkové, praktické veci, že či si už prišla aj s nejakými návrhmi, kde začali hovoriť, no tak ale toto tu predtým sa nedialo, ale veď pomalšie, alebo že či robíš veľký vietor? Alebo iba taký prievančok. Pre niektorých je to veľmi veľký vietor. Mm-hmm. Pre niektorí sa tešia dokonca, že niečo sa teraz sa udialo, že neviem, teraz si spomeniem napríklad len taká vec, že podpisujeme dokumenty elektronické a zasielame všetku hromadnú poštu a kaže mail. Wow. Okay. Tak akože pre cirkev to je úžasné. Jasné, ale pre niektorých to je. No a kedy príde tá papierová? Mhm. A nebudeme posielať papierové? Nie, nebudeme posielať papierové. A takto to povieš, nebudeme posielať papierové. Dobre, to je taký vetrik, ktorý je z pohľadu asi každého takým pozitívnym progresom, ale alebo či robíš aj také návrhy na zmeny, ktoré sú pre niekoho už možno trošku provokatívne. Uh-huh. Vieš, možno nejaké majetkové záležitosti typu, že poďme niečo predať, poďme myslieť ekonomicky. To sme zatiaľ nemali, je to teda, že by sa konkrétne aj niečo udialo, ako zatiaľ sme to len v nejakých návrhoch. Áno, sú také, teraz máme jednu budovu, riešime čo s ňou, lebo je proste v havarijnom stave. A Evangelické liceum? Ktoré? Nie. Okay. Nie, na Panenskej budovu. Aha. A proste ideme asi vypísať súťaž, že kto sa teda bude uchádzať o ňu, že či dá nejaký developerský projekt na to. Počkaj, vy tam ale býva Ben, môj angličtinár. No, už tam nebýval. Už je bezdomovec. Už sa presťal. A býval tam dlho. No. Dobre, tak už asi to bolo v havarijnom stave, tak naozaj odišiel. Dobre, takže toto sú také majetkové veci a môžeš ty zo svojej pozície mať návrhy aj voči tým duchovným záležitostiam, typu mohli by tie služby Božie inak prebiehať, alebo bola som na takých službách Božích, bol tam farár, skoro som zaspala, nevieme s tým niečo urobiť. Len zrýchliť ho. Áno, rozprávame sa aj o tom. Mm-hmm. Ako, nie je to vyslovene moja nejaká kompetencia, ale ono je to tým, že my sme dvaja, čiže nikto z nás nemá nejakú úplne že výhradnú kompetenciu. Mm-hmm. Lebo akákoľvek zmena je teda potrebné súhlas obidvoch, alebo teda aj širších nejakých grémií, poradných výborov a neviem koho všetkého, aby teda takéto zmeny boli. Ale áno, vyjadrujem sa aj k tomuto. Uh-huh. A Renčia, nie všetkým sa to páči. No, Renčia, ty máš pocit, že, teda prepáč, že tak familiárne, ale sme skoro rodina, lebo ja sa tiež zadelo. My sme súrodenci. Tak. Sme súrodenci. Že máš pocit, že duchovne zvetrávame? Vieš, akože civilizácia. Určite áno. Však? Uh-huh. Aj vy to tak pociťujete, aj vy evanjelici. Áno. Uh-huh. Ja to myslím, že napriek všetkým cirkvám aj celé spoločnosti. Čo s tým môžeme robiť? Neviem, zamyslieť sa nad sebou. Len nie každý má kompetenciu sám sa zamyslieť. Dobre, a keď sa cirkev, teraz budem taká akože podpichovača, zamyslí nad sebou, že prečo je napríklad taká možno trošku stratená z dohľadu, tak čo si myslíš, že je priestor pre vás, aby sa to posunulo práve k tej väčšej atraktivite? Mm-hmm. No práve hľadať tú formu, ktorá dnes dokáže osloviť ľudí. Aby to naozaj nebolo, lebo mám pocit, že v niektorých veciach sme zaspali v čase, aj v rámci toho práve tých služieb, tých kázní a toho prihovárania sa tým ľuďom, že ten jazyk používame aj ten hudobný, aj v tých piesňach je taký, ktorý bol niekedy, ktorý proste nemôže zaujať. Ako ja osobne, keby bolo, tak niektoré tie piesne, ktoré sú v tom spevníku, by som ich zakázala. Uh-huh. Úplne, že spievať. Akože alebo z hľadiska vkusu vyslovene, hej? Že, alebo hudobného cítenia. Áno, aj toho, nielen hudobného, ale proste ako toho prejavu, aký tam je, že to musí niekoho, musí to pôsobiť deprimujúco. Akože je to také archaické nejaké, že z dávnej minulosti a teraz ako, čo to má človeku 21. storočia hovoriť. Takže ten obsah, ako ten text aj môže byť dobrý, ale niekto by to mal buď prekomponovať alebo proste dať to do nejakej zaujímavejšej podoby. No a to je dotknuteľné? Keby si toto navrhla, tak
duchovná sekcia povie, že dobre, alebo hudobná, neviem, či máte hudobnú sekciu, kto tomu šéfuje? Máme aj takú. Aha. A akože je teraz také, že malo by sa to pripraviť, len potrebujú trošku, aby oni zrýchlili, aby som im, naposledy sme sa rozprávali o tom, že aby teda ten nový spevník nerobili ďalších 15 rokov, lebo keď ho dorobia, už zasa bude neaktuálne. Ináč, čo sa hudby týka, počas tvojej inštalácie hrala normálne kapela, dobrá kapela. Okay. Fakt to človeka bavilo počúvať. No. Uh-huh. Neviem, ako sa volali, mrzí ma to. Ale tuto je Renči, spieva v zbore. Aha, OK. Volá sa Credo. Už sú aj na streamovacích službách. Dúfam, nie sme ešte. Nie sme CDčko? Ešte len CDčko. Ako a CDčko, budeme. Ale to je to. Toto je Renči, to. Kde si ho prehrám, CDčko? Kde si ho no, prehrám? Už nikde musíme ísť na tie modernejšie. No, na Spotify. Normálne, Credo? Credo, no, super. Ja som myslela, že si pustíme ukážku, tak to neurobíme. No nie, a aj počkaj, nemáš túto CDčko? Mm-mm. Aj. Čo urobíme? Tak pustíme si normálne Highway to Hell od AC/DC. Ale aj to spievajú tiež. Je peklo podľa teba? Určite áno. Asi je, čo? Mm-hmm. A čo, ako si to predstavujete vy, evanjelici, čo sa tam deje? Neviem, ja si toho, uh-huh. Ja osobne si ho nepredstavujem. Nie. Že sú tam ľudia v kotloch a... Alebo hromadne, katolické, hromadne sa tam súložia, neviem, či? Asi áno, nie? Ja si tak ináč predstavujem ja peklo. Tak, asi áno. Bez ochrany, vieš, a to je peklo. Tak, to je presne. To je to, vieš, každý s každým mal zodpovedne. To je heslo Sajfovej cirkvi, ktorú sa snaží založiť. Bude tam hlavný guru, ale ženy budú do Ježiš, inak, áno, vidíš, tieto sekty, to je tiež inak vážna vec. Ale to samozrejme sa netýka vás. A prepáč, dobre, už keď Sajfa začal, nebo si predstavuješ? Alebo aká je to, lebo hovorí sa, že nebo nie je miesto, ale stav. Uh-huh. Áno. Akože aspoň teda podľa Biblie je to, že niečo, čo si nevieme ani predstaviť, alebo tak je to teda opísané, ale že nie je to asi fyzické miesto, tak ako preto si myslím, že peklo nie je fyzické miesto. Áno, je to stav, nie je to teda nejaké miesto, ktoré si predstavujeme, že tam je brána áno. A to a niekto sedí pri tej bráne. A keď si zistila, že Viki chodí za Delou. Ale vieš, jak to zistila? Tak počujem. No tak to ma jednak, že ako si to zistila? To sme hovorili už ako to zistila. Čo si myslíš, že si to pamätajú poslucháči? Ja si to nepamätám. A druhá vec, a to nadýchni sa. Preklepla si trošku Adelu, že či tam nie je nejaké, či sú tam nie nejaké hriechy vážne? A tak ale ja som už taká preklepnutá verejnosťou už asi. Strašne. No, ale tak ty máš, vieš, to je verejnosť vie niečo, ale hĺbková sonda hovorí. Dobre, zoznám to, ako si to zistila, veď to môžeš povedať, to bola vtipná príhoda asi, nie? Áno. Ale vedela som to aj predtým teda už. Áno? Aha, ano. Vidíš? A zrazu nové veci? Okay. Nové skutočnosti, keby ste videli teraz Adelu výraz? No, to bolo ešte po tej svadbe. Našej? Áno. Po tej svadbe to bolo, keď teda, ja neviem teraz, či mi to Viki povedala, alebo Tomi, to si už nepamätám, ale že boli tam nejaké teda asi takéto. Asi Tomáš skôr. Mm-hmm, takže neviem. Okamžite išli, mami. Presne, to je Tomáš. Mami, vieš, kým Viki toto? Nie, no, to bolo a potom... No. Mi teda Viktor omylom poslal jednu fotku, tak... Tak, omylom poslal našu fotku. Aha, áno. Čo nie. Chcel poslať? Aha, a chcel to asi Tomášovi? Alebo niekomu kamošovi poslal to tebe? Áno. Bam! A čo bolo na tej fotke? Ale nie na hotinka. Bolo. Ja som iba v podprsenke a sme v kúpeľni, omývame si zuby. I love it. Perfektné. Ale asi, inak počkaj, zase na Adele je jej čo vytknúť? Nie. No, presne. Presne. Akože, no... Takže takto. A preklepla, Nie, prečo? Takže tak asi. No ja neviem, či je pokrstená. Nie som, a to je ináč téma. Ja som už krstná mama Tomášovmu a Dominikimu synovi. Okay. Synovcovi, tak? Uh-huh. Neviem, či vlastne aj môj synovec, to je môj synovec tým pánom? No a taký z druhého kolena. Mixerov. Ako nie pokrmný, ale teda je to taký náš spoločný. A teraz tak trošku odbočím teda trošičku do mojej osobnej histórie, pretože sme sa bavili o tom, že Tomáš bez deda, keď mal teraz svadbu nedávno, uh-huh. A bolo to aj v novom čase, takže neotvárame žiadnu jeho súkromnú tému, sa nechal pokrstiť. Uh-huh. Ako ste to v evanjelickej cirkvi uvítali, takýto krok, lebo to je asi veľké PR od známeho uh-huh. človeka. Asi áno, si myslím, že je to veľmi dôležité teda o tom hovoriť, alebo teda povedať to, že nie je to, aj keď je to veľmi súkromná vec, ale uh-huh, osobná uh-huh. každého, že nemá to byť nejaké asi tajomstvo, alebo keď to tak cíti a keď to teda niekde povedal, neviem, tak asi to nie je nejaké,
nechcel to utajovať, alebo sa tým si to nechávať iba pre seba. A je to pekné inak, že to povedal, myslím. Áno, a je to práve že pekné, že teda povedal to, že nechal sa aj pokrstiť, asi teda kvôli manželke, alebo neviem, tie súvislosti ďalšie, ktoré boli. A áno, ono, veľa ľudí sa necháva v dospelosti pokrstiť, len samozrejme nehovorí sa o tom, lebo nie sú to známe ľudia. Osobnosti, alebo známi ľudia, aby sa o tom tak písalo. A skús teraz možno vysvetliť mnohým, a možno, že do tej skupiny patrím trošku aj ja, aj keď už sa snažím tomu viac rozumieť, že práve ten krst dospelého človeka, pokiaľ vieme, teda Ježiš krstil dospelých ľudí, ktorí sami vedeli, do čoho vstupujú a vlastným rozhodnutím sa tak nejak do toho dostali. A teraz niektorí ľudia, ktorí možno tomuto nefandia, si hovoria, no tak takto si tie cirkvi zbierajú ovečky, lebo veď čo môže ten malý človek sa tomu ubrániť? V čom je význam, alebo v čom máme vidieť tú podstatu toho krstu úplne malého bábetka, ktoré o tom nerozhoduje, že aký je tam ten kód v tomto? No, je to rozhodnutie, tak ako za všetky ostatné veci tých malých detí zodpovedajú rodičia. A keď tí rodičia uznajú, že áno, takto to cítime, lebo vlastne krst ako samotný je teda význam obmytia od dedičného hriechu. A že chcem už, aby to malé dieťa bolo pokrstené a aby teda bolo prijaté do Božej rodiny. Áno, tak to urobíme za neho, ako rodičia alebo krstní rodičia. Lebo to je tak, ako keby sme povedali, že no, budeš deti učiť písať, alebo necháš ich, nech sa to rozhodnú v dospelosti. Alebo skôr teda, že nedáme mu meno, ano. Nech sa rozhodne sám, no. Keď bude mať teda ano. 18. Čiže čo v jednom indianskom kmeni robia. Ale áno. A všetci sa volajú Kámen, nie? Áno, čiže ako ten rodič robí proste to rozhodnutie za to dieťa a keď to uzná, že áno, tak to chcem, tak to urobím. Akože mne, úprimne vám poviem, že mne aj jedna, aj druhá alternatíva, ako vidím tam, že medzery. Vôbec mi to neprekáža. Že vôbec mi to neprekáža, že či je to takéto rozhodnutie, alebo takéto rozhodnutie. Ten dedičný hriech, to sa nikdy toho asi nezbavíme, čo? Mm. Viete, prečo má svokra dva zuby? Povieme vám o chvíľu. Ale nie táto. Prečo má svokra dva zuby? No. No tak jedným, aby ti otvorila pivo a druhý, aby ju bolel. Tak, čo ty na tom? Neviem. Nie je to dobrý vtip, však? A nie, je to, počkaj, ja si myslím, že svokra je fantastická záležitosť. Záležitosť dokonca. Ja mám tiež výbornú svokru, som absolútne spokojný, tiež ju niekedy zavoláme, samozrejme, ale a ty si tiež asi zdá sa, že Áno, veľmi dobrá svokra. Je to zvláštne, veď ty máš dvoch synov, ty si sa niekedy zamýšľala nad tým, že budeš svokra, vieš, že to je také slovo, ktoré naozaj sa viaže k takýmto blbým vtipom. No, presne. No, ako to slovo sa celé tak nejako, že vymklo spod kontroly. V negatívnom význame sa prezentuje, že automaticky niekto povie svokra, takže proste to musí byť zlé. Áno, podľa mňa to vôbec nemusí byť. Ale vieš, to je podľa mňa tak ako historicky trošku, že prichádza napríklad dieťa do rodiny a teraz tá svokra je presne to, že sa tak akože stará do týchto všetkých záležitostí tej ďalšej rodiny, tej bunky. Ja taký zážitok nemám a myslím si, že ani ty Adel nemáš taký zážitok. Vôbec. A mohli by sa aj teda môcť viac starať, lebo sme tak už vzdialení trošku, akože geograficky. No, ale ty si sa chcel pýtať na dedičný hriech. No čo s tým teda? No neviem, čo s tým. Nedá sa s tým asi pohnúť, ne? Akože zmeniť ho už nemôžeme, že už do histórie históriu nezmeníš. Proste on už sa stal. No dobre, ale veríš tomu, že svet vznikol veľkým treskom? Teraz ako to myslíš? Vieš, že to nestvoril, vieš, ja som totiž, môžem vám povedať zážitok, kedy som sa pri mojom starom otcovi akože rozplakal, lebo som mu to nevedel vysvetliť. Ja som robil na strednej škole v druhom ročníku taký projekt o Big Bangu, hej, že veľký tresk a častice a rozpínavosť vesmíru a vtedy sme vznikli. A môj starý otec mi hovorí, že čo to rozprávaš, veď to na 7. či 6. či 5. aký deň proste povedal Pán Boh, že tu je svet a bum, bol svet. A ja hovorím, ale starý otec, že ale to je akože fyzika, vieš, že to proste rozpínavosť vesmíru, vznik horúce jadro častice a on to nebol schopný ako pochopiť. No a aby si sa nerozplakal, chápeme asi, že kam Saifa smeruje, že ako sa na to teda pozeráš. No, že vy ste progresívnejší však. Áno, sme progresívnejší, ale myslím, že celkovo cirkvi sú progresívnejšie v tomto, že uznávajú aj teda vývoj, aj evolúciu a všetko, že nie je to. Dobre, OK. To mi stačí. Ale nikde nie je povedané, že ten veľký tresk nenastal z Božej vôle. Áno. Áno, no veď, a to, vidíš, to som mal asi povedať. Tam je. Starému otcovi. A keď sa ešte rozprávame o tej progresívnosti, tak samozrejme stále viac takých, neviem, či to je správne pomenovanie, pálčivých tém. No, interrupcia, áno alebo nie? Až nie. Takto, nie. Uh-huh. Ale čo nie? Akože, že by nemali
Nemali byť zakázané? Nemali by byť? Nemali by byť. Okay, tak, okay. Ale akože či to riešiť, ja nie som vôbec vo všeobecnosti nejakým zástancom zákazov, príkazov a neviem čoho. Uh-huh. Proste má to byť o tom, že je to na rozhodnutie, ako aby viesť ľudí, alebo teda ženy k tomu, aby nemuseli to podstupovať. Tak, jasné, ísť k podstate. Toto, áno, ísť k podstate toho, že zákazy a príkazy, to nerieši situáciu. Uh-huh. Vieš, čo je zaujímavé, teraz som mala nedávno v trochu inak hostku, a myslím, že to čoskoro bude v telke, ktorá robí sexuálnu a vzťahovú výchovu. Čo je dôležité povedať, že a vzťahovú. Aby ľudia vedeli, mladí ľudia, čo to znamená ísť do vzťahu, akú to nesie zo sebou zodpovednosť a že takúto sexuálnu a vzťahovú výchovu majú v rozvinutejších krajinách od škôlky adekvátne veku a že to tak super funguje, že tam je oveľa nižšia miera interrupcií, oveľa nižšia miera sexuálneho zneužívania, alebo si to tie decka vedia ustrážiť. Že jednoducho to má absolútne nezaplatiteľný vplyv. A že či je... Keď sa povie sexuálna výchova, tak mnohým sa tak ježdia z toho chlpí, že ako vnímaš ty takéto vzdelávanie, ktoré by mohlo práve viesť k tomu, čo ty hovoríš, aby neboli interrupcie. Ja myslím, že je potrebné. Ako naozaj primeranie veku, samozrejme nemá to byť nejaké vulgárne, alebo nejaké, ale primeranie veku by toto malo byť v školách automaticky. Uh-huh. Vy sa nemôžete za to nejak zasadiť, že by bol taký vplyv evangelickej cirkvi, že... Môžeme taký... to skúsiť, ale neviem. A čo tá cirkev, vidíš, toto je tiež zaujímavá téma, môže nejako ovplyvniť v tej krajine, že niekto, môžete, ja neviem, nejaké rozhodnutia na úrovni, ja neviem, štátu alebo prezidentky. No že tak to sme, asi, to... sme sekulárny štát, hej. Áno, že... to je jasné, ale že kto na vás tak počúva, alebo kto sa príde poradiť, čo môžete, aké vody môžete zamútiť okrem tých cirkevných? No, akože snažia sa vyjadrovať k rôznym teda nejakým politickým alebo spoločenským skôr veciam, ktoré keď nastávajú a ktoré nie sú teda keby OK, tak aj naši teda biskupi alebo teda však aj z rôznych ostatných cirkví sa vyjadrujú k týmto veciam. A vždy je to teda buď ako nejaké verejné stanovisko, alebo samozrejme, že sa oslovujú aj možno poslanci alebo teda tie adekvátne inštitúcie, aj keď vôbec väčšine asi nepočúvajú na to. Aha, okay. A dobre, samozrejme teraz ide pred voľbami, tak áno, všetci sa chcú zapáčiť a proste vždy áno, je to normálne. Všetci sú veriaci. Áno, všetci sú proste kresťania. A chodia všetci na inštalácie. Áno, a áno. No. No a Ježiš, čo som sa to chcela opýtať? Ježiš som povedala, prepáč. Meno Božie. Toto inak, toto je asi blbé, že? Používať. Áno. Pozrie, ak príste na mňa. Dobre, iné to sa mi páči, výborné. Áno, je to zlé. Naozaj tá sexuálna vzťahová výchova, lebo teraz som nedávno čítal, že na Floride mali nejaký rodičia problém, že na hodine ukázali nejaké... Sochu Davida. Ukázali sochu Davida a boli pohoršení, že to je teda pornografia, že to je akože deti ako môžu toto sledovať, hej, lebo a inak je treba povedať, že má relatívne malého pindúra, to je také smiešne proporčne k tomu Davidovi, ale ja súzvučím s ním veľmi, lebo mám ten istý problém, ale... Tiež som tak vypracovaný. Ale toto sú... To je absurdistan, nie? Ale tak ano, dnes je veľa vecí absurdných úplne v školách, ktoré sa dejú. Lebo my máme teda aj školy, aj sme zriadovateľom aj škôl, aj teda základných, aj stredných. A to, keď tam človek ide a počúva aj tých rodičov niekedy, alebo aj tých učiteľov, to je šialené. Uh-huh. Ale to vidíš, a posledný týždeň riešime na Slovensku to, že aby som mohol pozerať porno, tak musí mať u notára nejaký štempel. Hej, jak ten Čepček šialený. No neviem, či si zachytila nie, toto. To si nezachytila? To si nezachytila? Nie. To je... Ale dobré, veď, to akože tam hrozí, že to neprejde. Nie, ale tak asi to ale neprejde. Ale niekto... Počkaj, že len, že vo verejnom diskurze je toto, že toto, tomuto sa niekto venuje. Keby bola vzťahová výchova... Presne. Tak sa veci, ktoré sa majú brať prirodzene, nebrali tak šialej. To som chcela. Hovorila si, že sa blížia voľby a všetci chcú byť chrumkaví. Ako to vnímate vy, keď sa dozviete, že niektorí z vašich farárov, farárok... Farariek. Katastrofa. A robia politické agitácie počas svojich služieb božích. Málo ktorý to robí. Áno? Akože však voľby boli aj budú, ale nie je to tak, že by... Aspoň teda ja nemám informáciu o tom, že by niekto robil vyslovenú nejakú politickú agitáciu. Ani my nezvykneme dávať žiadne ako keby oficiálne odporúčania vôbec, že niekoho voliť. Alebo áno, tak, že skôr bolo, že povzbudenie, že choďte k voľbám. Ale to je celé. OK, ale môže byť napríklad politické, keď sa niektorí duchovní možno vyjadrujú, povedzme, negatívne alebo nejako veľmi jednoznačne voči takým, že transrodové témy a podobne. Vy máte na toto nejaký úzus, že toto, dámy a páni, ktorí ste za tými kazateľnicami, toto
toto nerobme, toto neriežme. Áno, áno, sú väčšinou aj teda upozorňovaní na to, že pokiaľ niektorí, však samozrejme sú to iba ľudia a je veľa, že uletia, alebo teda idú nejakým takýmto spôsobom, či je to takýmto transrodovým. Korona, keď bola, áno, napríklad. Alebo keď korona bola, ako bolo veľa tých, ktorí proste nejakým spôsobom to hejtovali, očkovanie a všetky ostatné veci a mali k tomu svoj názor, takisto konflikt Ukrajina-Rusko tiež je veľa, že aj k tomu sa vyjadrujú niektorí. Tak čiže toľko je tém, že a to je. A vtedy si ich, a to, ináč to sú všetko témy, ktoré väčšinou taxikári obslúžia potom. Áno, áno. Ale to sú zaujímavé, že toto sú témy akože posledných pár rokov, hej? Že áno, sú veľmi vyostrené. Čiže normálne si povedzme takého vášho kolegu vyhľadáte a dohovoríte mu? Áno. Alebo áno, jej? Áno, áno. Aha. Je to kompetencia väčšinou teda biskupov, ako toto riešiť, lebo že sú to teda farári, ktorí by to mali a nemali by takýmto spôsobom nejak verejne, teda minimálne nie v rámci kostola, ako keď si to vyjadria svoj nejaký osobný postoj, áno, ale nie v rámci toho, že ako farári by sa nemali k takýmto veciam stavať, či na jednu alebo na druhú stranu, to jedno proste majú zaujať. Však to ani nie je vecou duchovnej podstaty. Nie. Tade nevedie cesta. Nie. K tej k viere a áno. K možno vlastnému presvedčeniu, možno áno, že to moje presvedčenie niekomu nanútim, ale nie je to viera. Áno. Jasné. Dobre, tak to je zaujímavé, že takéto funguje, takýto aparát kontrolný nejaký. A je ešte inak aj na záver zaujímavé, že teda ja si to dovolím, tak je medzi nami minimálny vekový rozdiel. Pozor, že pozor, príde niečo. Nie, že pozor, sme si trošku vytiahli aj nejaký bulvárik na teba, Renátka, a titulky článkov hovoria o tom, že si kočka, že si kosť, že aha, ako vyzerá Viktorova mama, hej. Viktorova mama je fakt kočka, hej, topky citujem teraz. A topky si často vymýšľajú zase. Toto si dlho spracovávala, že proste si atraktívna žena? A ešte k tomu v cirkvi? Bude o tom film niekedy? Bude film? Áno, počkej, ty si chodiaci Netflix, ja to vidím. Počkej, že, dobre. Toto si nejak spracovávala, keď ste sa dostali takto do hľadáčika aj médií teda? Ako nie, je mi to príjemné. OK, ale ale nemám to rada, akože, no, ale čo s tým narobím? Keby a napísali, tak ale veď pekne píšu, pekne vieš. Píšu, vieš, keby napísali obluda, vieš. No tak to pozrite, je. Pozrite sa. Pro obluda. Evanjelická obluda, vieš. Wow, vieš, no, nie, no. Tak našťastie je to takýmto spôsobom. Takže toto zase zalichotilo, ale nevenuješ tomu žiadnu pozornosť, samozrejme. Nie, nie. Jasné, ako ja nepotrebujem mať mediálnu pozornosť, nemám to nejako. A ak, tak súvisiacu s robotou. Svojou funkciou. Áno, ale ani tam to nemusí. Ale zase prečo? Nechcem ti dohovárať, ale vieš, ja je to priestor, ako osloviť. Áno, necítim ľudí sa v tom komfortne. Tak musíš sa to povedala naučiť. Áno, no. Ale tak dáme ti mediálne školenia. Mediálny tréning. Roman Pomajbo robí také. Áno, áno. Takže tak držíme palce. Dva Ibalginy a ideš do toho. To bol Lexaurin. Zase to si dáva on. Ale pozdravujeme samozrejme a tešíme sa. Ďakujeme. Renáta Vincová bola s nami. Je to Adelina Svokra a pozor, je to prvá žena na Slovensku, ktorá sa dostala do funkcie generálnej dozorkyne evanjelickej cirkvi augsburského vyznania. Takže historicky najvyššie zvolená žena. Vlastne vyššia funkcia ani v tej svetskej kategórii ani nie je. Takže nie. Tak sa to dá povedať. Ďakujeme, že si prišla. No, ďakujeme. Bolo to super, bolo to veľmi zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Cítila si sa dobre? Bolo to v pohode? Áno. Cítila si tú sexuálnu energiu, nie, ktorú to zažiť. Či vieš, že sadneš do auta teraz, že či nebude Adelke nejaký telefonát, že počúvaj Adel, že dalo by sa, nedá, čo ste toto porozprávať. Nemáš žiadne. Nie, nemám. Dobre. Super. Ale na to hneď jedným dýchom doplním, že čo skoro sa stretneme aj s tvojou pani svokrou, ktorá je významná detská neurologička. Áno, áno. A boli u nej vlastne aj Tomi. Aj Tomášovci. Mm-hmm. Aj Tomášovci, teda môj švagor. Viem, že zaklamala im nejak, ale to je to že je v poriadku. Že je v poriadku. Žartujeme. Klopem na drevo. Drevo, všetko je v poriadku, tešíme sa. Ďakujeme ti veľmi pekne a všetko dobré. Ahoj.